No, ty jsi ostala. Dnes nastal den D pre zajačiky. Už som ich dneska zahrdúsil. Vyčistím chlievce pekne. V nedeľu pôjdem na tú burzu do mesta. A samčeka si donesiem. A dám pripustiť aj túto mladú. Až sa bude dať aj túto mamenku, čo už... No i mamu ako. Neboj sa. Gloria. Aj... Túto neviem, lebo táto sa nechce dať nejako. Uvidíme. Bol som spokojný, boli pekné. Nevážil som ich, ale isto mali dobrú váhu, lebo boli dosť ťažké. No a ešte samozrejme na burze pozriem samičku, perličky, až budú mať. No minule, keď som bol, nemali. Čo je Maťa?
Nikola. Nikola, ty si čím si starší, tím si taká. Moja, ty ful krývaš. Neviem, čo máš s tou nožičkou. No, čo je? Tu si sadka. Tiež taká zlatúčka, ne? Ohohoho. Daj si ty. Tato. No. Oh.
My jsme si čo prevrátili misku. Takže ani... Thank you.